Rada by som pozvala Adama Majchera zo Švajčiarska, ale Slováka zo Švajčiarska, ktorý je teda spoluzakladateľom, alebo teda zakladateľom CometX krajanskej komunity. Ako zdravotník som mal povedať, že musíme stáť, lebo to je zdravé, ale tak poďme si sadnúť. Tak, no, ja som stála, ty si sedel. Takže ďakujem za pozvanie a som rád, že tu môžem byť. Musím povedať, že bolo to náročné prísť sem, ale som veľmi rád, že som tu osobne a teším sa aj na nejaký networking. Prišiel som dnes ráno teda. Ďakujeme veľmi pekne teda aj, že si prišiel osobne. A rovno teda prejdem na tie otázky. Ako vzniklo CometX a ako si sa ty osobne k tomu dostal? Aké je nejaké také story za tým? Tak story je taká klasická, ako ste počuli aj z Ameriky. Ja som išiel študovať doktorát do Švajčiarska, do nemocnice a stretol som pár ďalších doktorantov, Čechov, ktorí sme tam študovali. A študovať vedu v Švajčiarsku znamená, že my sme boli fakt prvá liga. A ešte sme si najväčšie inovácie, najväčšiu vedu a chceli sme ísť ešte ďalej, kam to posunieme. No a tam sme narazili, lebo boli sme v Švajčiarsku, my nemáme to zázemie, nevedeli sme, ako to posunúť. Nemali sme kontakty, nevedeli sme, ako poriadne robiť ten networking. No a keď nie sú prostriedky, tak my sme vedci, tak si ich musíme spraviť. A tak sme začali robiť eventy. Začali sme spolupracovať s veľvyslancami, s ambasádami, začali sme pozývať zaujímavých hostí a začali sme budovať CometX. No a po pár eventoch, my sme vedci, tak my sme zvyknutí zbierať feedback, sme sa fakt bavili s ľuďmi a že čo potrebujete, čo je vlastne, prečo ste vlastne prišli. No a my sme prišli na to, že tým ľuďom fakt chýba, alebo že potrebujú ten networking, tú komunitu úspešných Slovákov a Čechov, ktorých je akože v Švajčiarsku naozaj veľa, a nejaký priestor, kde by sme sa mohli stretávať, kde by to bolo facilitované, ako dnes budeme mať, a kde by sme mohli nadväzovať tie kontakty, tie všetky problémy nejako riešiť a začínať nejaké biznis myšlienky alebo vedecké myšlienky, alebo rôzne aj kultúrne problémy, alebo aj každodenné problémy, ako napríklad robiť si poistku a podobne. A ako sa líši CometX od ostatných krajanských komunít, či už vo Švajčiarsku alebo všeobecne? Tak keby som to mal zhrnúť, že jednou vetou, že čo robí CometX, tak by som povedal, je to funkčný networking Slovákov a Čechov v Švajčiarsku. No a že čo to znamená a čím sa my vlastne aj takto odlišujeme, tak my sme dokázali vytvoriť komunitu všetkých tých úspešných Slovákov a Čechov a musím sa priznať aj Poliakov. Otvorili sme aj poľský CometX tento rok. A poskytujeme v podstate ten priestor na to, kde tí ľudia môžu prísť s tým, že hľadám niečo a spoznám ľudí z rôznych levelov. Čiže my, CometX komunita, poskytuje tie naše produkty všetkým levelom, čiže študenti, ako my sme začali, PhD študenti, mid manažéri, akademici, malí podnikatelia, ale taktiež aj veľkí akademici, profesori, ktorí už sú tam dlho a sú veľmi úspešní, taktiež podnikatelia, veľkí CEOs a ľudia, ktorí sú tam veľmi dlho. No a takto to funguje v CometXe, že ja robím v medicínskych technológiách teda. Vyvíjam diagnostiku v Unispital Zurich na nové biomarkere. A viem, že keď chodíme na tie profesionálne networkingové organizácie, lebo keď poviem, že CometX robí networking, tak samozrejme my nie sme jediní, ktorí v Švajčiarsku robia networking. Tam sú obrovské spoločnosti, tam ten biznis ide. A teraz ako je možné, že my stále ešte vieme niečo poskytnúť aj tým veľmi úspešným ľuďom a oni stále chcú prísť na tie naše akcie. No a ten rozdiel je v tom, že keď prídete na CometXový event, jedno ako študent, študujete tam, chcete tam študovať, alebo chcete si nazbierať nejaké kontakty, rozbehnúť nejaký biznis, môžete ísť za niekým, ktorý je o 5 levelov vyššie. A len preto, že kultúrne sme nejako prepojení, že sme Slováci a Češi, tak vieme si proste porozprávať a budem povedať, počúvaj, budúci týždeň nielen to, že pôjdeme na bicykel, ale ja by som ešte aj potreboval vyriešiť a spoznať niekoho, kto mi pomohol rozbehnúť teraz takúto firmu alebo takýto nápad.
A aj keď ten človek je napríklad z iného oboru, že je to stále profesor, oni sa už poznajú a oni ma potom už prepoja. A preto tí ľudia radi chodia a myslím, že toto je, čo my sme objavili s Cometexom a vlastne to je to naše know-how. To nás aj veľmi baví a som rád, že aj ľudí a partnerov to baví, takže ideme ďalej. Super, super. Ja ešte sa spýtam, že koľko máte aktuálne členov? No, to prichádzame aj do toho, ako Cometex funguje. Čiže my máme rôznych, ako sme počuli v predošlom rozhovore, my sa vždy snažíme robiť eventy on-site. Ľudia potrebujú prísť, stretnúť sa, porozmýšľať, porozprávať, čo by sa dalo robiť. Čo sa týka tých členov, tak sa bavíme o stovkách naozaj. Ten outreach fakt narastol veľmi, povedal by som, markantne. Ale máme rôzne eventy, ktoré majú rôzne veľkosti. Čiže od rôznych verejných debát, ktoré majú okolo 60 ľudí, až po veľkú konferenciu, ktorá má okolo 200 ľudí. A čo považujete za najväčší úspech Cometex? No najväčší úspech Cometexu je určite to, ako nás ľudia v tom Švajčiarsku vnímajú. My sme dokázali vytvoriť tú značku profesionality a snažíme sa to takto aj tlačiť. Čiže keď chcem niečo vybaviť, keď si chcem niečo dohodnúť, tak veľmi často, či už sú to aj naši partneri z ambasád, alebo ľudia z Vysokej akadémie, alebo ľudia z firiem, tak ľudia už teraz začínajú rozmýšľať, idem za Cometexom. A to nás veľmi teší a môžem povedať, že ja už sa asi nebojím ani povedať, že to robíme najprofesionálnejšie v Švajčiarsku, pretože už 3 roky po sebe na našej vlajkovej lodi, ktorá sa volá, že SKAS, že Slovak and Czech Annual Symposium, sme dokázali priniesť 200 najúspešnejších Slovákov a mali sme aj minulý rok tu na Luciu Páškovú ako speakerku, ktoré veľmi ďakujem, takže sa môžete aj jej ísť opýtať, či sa jej páčilo, alebo nie. Čiže ak to tak zhrniem, tak my sme veľmi hrdí na to, že tlačíme tú profesionalitu hore a budujeme tú komunitu tak, aby bola funkčná, aby bola veľmi zaujímavá, aby tí ľudia vedeli prísť a verili, že OK, idem na Cometex, bude to super a pôjdem znova. A to sa nám nejako podarilo a takto pôjdeme ďalej určite. A aký je váš hlavný cieľ na najbližší rok, keby si mohol jeden povedať? No, tak to je veľmi, veľmi náročné, lebo ako rastieme, tak samozrejme tých plánov je viac a viac a či už je to, ako sme počuli v predošlom rozhovore, my máme úplne rovnaké problémy, až som bol prekvapený. Musíme tiež vymyslieť, ako môžeme ďalej rásť, takže máme reštrukturalizáciu trošku Cometexu a tým pádom aj nové produkty vo forme workshopov, kde chceme nabrať viac partnerov, ešte viac firiem, ešte viac špecializovaných eventov, kde môžeme osloviť viac ľudí z rôznych komunít. Ale taký ešte cieľ pre nás má v podstate dva smery. A to je, ako sme sa bavili ten Braid Rain na Slovensku, tak my samozrejme chceme aj nie len hovoriť, že OK, poďme sa prepájať, byť ešte úspešnejší v tom Švajčiarsku, ale rozmýšľame, čo vieme priniesť naspäť domov. No a máme pár nápadov na ďalší rok, ako chceme vlastne tú našu komunitu a to, čo sme dokázali v Švajčiarsku, nejako utilizovať pre prospech doma. A či to už je na Slovensku alebo v Česku. A hneď teraz môžeme aj takto povedať, že najaktuálnejšia je Medtechová konferencia, ktorú chceme robiť ešte tento rok. Bude sa volať Sileo. Veľmi rád vám o tom poviem, príďte za mnou, kde hľadáme partnerov momentálne. No a samozrejme goal, ten klasický, chceme držať tú úroveň našich eventov, aká bola, alebo ju ešte navýšiť a hlavne tá najväčšia vlajková loď, ako to my radi voláme, je SKAS, takže vás všetkých chcem srdečne pozvať. 13. septembra, ak by ste mali čas, príďte do Curychu. Myslím, že čoskoro
bude registrácia otvorená na našich stránkach. Ja vám veľmi rád poviem viac o našom skase, čiže Slovak and Czech Annual Symposium 2024. Ďakujeme veľmi pekne, budeme sa tešiť, budeme teda pozvánku distribuovať aj účastníkom a ďakujeme, že si prišiel a našiel si čas na tento rozhovor. Ja ďakujem a teším sa na networking. Ďakujeme.